Väčšina ľudí krváca týždeň čo týždeň, aké študujú grafy, indikátory a setupy. Dôvodom nie je trh. Dôvodom je to, že ignorujú 3 základné koncepty, ktoré oddelujú profitabilných traderov od tých stratových. Ak chceš pokračovať v prerábaní a byť súčasťou tých, ktorí strácajú peniaze, toto video radšej ani nepozeraj. Ak chceš uspieť a podieľať sa na tradingu so mnou, určite si pozri toto video. V tomto videu ti ukážem 3 koncepty, ktoré musíš ovládať, ak chceš obchodovať profitabilne. Rámec za smart vstupný do obchodu, ako čítať trhovú štruktúru a prečo je timing dôležitejší než akýkoľvek indikátor. Keď tieto veci pochopíš, prestaneš hľadať a začneš obchodovať ako profesionál. Poďme na to. Skôr než pôjdeme jeden po druhom, chcem ti ukázať, že tieto 3 veci tvoria jeden jednoduchý systém, nie 3 oddelené triky. Trhová štruktúra je odpoveď na otázku, kde sme a kto má kontrolu. Či sme v trende, v range, či robíme vyššie high a vyššie low, ale naopak nižšie high a nižšie low. Bez toho vlastne nevieš, čo obchoduješ, iba klikáš náhodné vstupy. Likvidita a smart money je odpoveď na otázku, prečo sa cena hýbe práve tam, kde sa hýbe. Trh potrebuje likviditu, potrebuje objednávky a najviac objednávok je tam, kde má retail stop lossy a pending objednávky nad rezistenciou a pod supportom. Preto tak často vidíš breakout, potom rýchly spike, vybratie spotov a až potom skutočný pohyb. Toto som aj vysvetľoval vo fakeout videách, ktoré som vydal, takže ak chceš vidieť ohľadom fakeoutov, tak určite si pozri toto video. To nie je chaos, to je mechanika trhu. A potom je tu timing a potvrdenie, čo je odpoveď na otázku, kedy do toho vstúpiť, aby som nebol ten, koho vyberú. Lebo aj keď máš správny smer aj správnu zónu, zle načasovaný vstup ťa vyhodí zo stop lossu skôr, než sa trh reálne rozbehne tam, kam má. Preto nevojdeš na prvú sviečku, nehádaš, ale čakáš na reakciu, odmietnutie, potvrdenie a ideálne aj nejaký ten objem. Takže keď to zhrniem jednoducho, štruktúra ti povie smer a kontext, likvidita ti povie, kde je pasca a kde je reálny záujem a timing ti povie, kedy vstúpiť bezpečne. A práve preto je toto rozdiel medzi traderom, ktorý stále háda, a traderom, ktorý má naozaj nejaký plán. A poďme teraz na graf. Najprv sa musíme pozrieť, kde vlastne v tom trhu sme. Takže začneme trendom a swingovými bodmi. Identifikujeme vyššie high, vyššie low alebo nižšie high a nižšie low podľa smeru. V tomto prípade high, low, high, low, high, low. Čiže to znamená, že momentálne sme v klesajúcom trende, čiže tzv. bearish trende. Takže nižšie high, nižšie low, nižšie high a nižšie low. Takže aby sme si to takto predstavili. A toto sme si pozreli na jednom grafe na Bitcoine, takže to znamená, že jasný trend je klesajúci. Teraz sa presunieme na menší časový rámec. A toto sa dá obchodovať podľa štruktúry na určenie miest, kde je pravdepodobný vstup smart money. Tento week nepočítame, tuto bol ten veľký prepad a obrovský spike, čiže tento pohyb moc ani nepočítam. Čiže reálne by som to bral niekde odtiaľto, kde sa cena vrátila a vytvorila high. A potom tu sme vytvorili i ďalší high. Čo nám toto môže prezradiť? Čo nám toto môže reálne prezradiť? Je, že tu nás sa vytvorila rezistencia a bod, kde smart money chcú reálne potlačiť cenu dolu. Čo znamená, že cena nám klesla. Tuto pravdepodobne bol výmet stop lossov, keďže tu sme mali lokálny support. Tuto prišiel fake, že ideme atakovať rezistenciu, ale tuto sa nič nestalo. A prišlo zamietnutie. A čo sa stalo je, ľudia podľa mňa čakali to, že ideme do longu, prekonali, podržal nás tento support a pôjdeme prekonať túto úroveň. A čo sa stalo teda je, že ľudia, ktorí aj reálne shortovali niekde na tejto úrovni, vymietli im z časti stop lossy a prišla otočka. A čo sa stalo opäť? Tu máme lokálny support. Označím to zelenou, aby to bolo lepšie vidieť. Tu sme sa raz odrazili. Long. Ľudia si mysleli, že tento support nás udrží, tak začali to otvárať longy, ale prišiel reálny pohyb a vymietlo každého z trhu. Toto sú tzv. Smart money koncepty. Vždycky sledujte, napríklad toto bol krásny príklad double top, kde naozaj
aj keby prišiel nejaký fake out, tak vstupy by ste kľudne dávali na tú rezistenciu, ďalší vstup niekde tu a stop loss až niekde sem, tu už by sa proste tá štruktúra invalidovala. Takže bez štruktúry sú vstupy slepé, v podstate iba hľaduješ, vždycky majú označené nejaké úrovne. Označ si predchádzajúce swing, high, low alebo zóny supportu a rezistencie ešte predtým, než sa pozrieš na akýkoľvek indikátor, ktorý používaš ty vo svojom tradingu. Každý tento pohyb je o likvidite. Inštitúcie lovia z luky stop lossov a berú opačnú stranu retailových obchodov. Presne ako som vysvetlil, ľudia tu začali hľadať longy, keďže áno, support nás podržal a pôjdeme ho vyššie. Nie, miesto toho prišiel prepad a prišiel ten reálny pohyb dole. Nauč sa rozpoznávať likvidné sweepy pred veľkými pohybmi. Ak by si chcel obchodovať tento support, tak tvoj stop loss by mal byť niekde na tejto úrovni, keďže toto reálne nebolo udržanie supportu, keďže tu máme VIG, tzv. pin bar alebo VIG a stop loss je tu a stop loss by ti to zachránil, keďže tá cena sa reálne prepadla až sem. Čiže na toto si treba dávať pozor, vždycky si vyznačte tieto zóny. Toto nebol sweep, toto bol reálny pohyb. A snaž sa obchodovať so smart money a nie proti ním. Sleduj, kde trh najskôr vyberie stop lossy, až potom pokračuje zamýšľaným smerom. Žiadny septat nefunguje stále, ale timing je väčšinou všetko. Počkaj si na odmietnutie ceny na kľúčových leveloch, potvrdzuje sviečky alebo formácie, tzv. Patterny, objem, ktorý podporuje pohyb, vstupuj až po potvrdení, nie pred ním, trpezlivosť poráža impulzívnosť. Pamätaj si, presnosť je viac ako kvantita. Jeden dobre načasovaný obchod porazí 10 náhodných. Čiže v tomto prípade môžeme ísť na menší časový rámec. Kde vlastne tento support sa stal napríklad aj rezistenciou. Čo môžeme vidieť je, že reálne ten support je tu a stal sa vlastne rezistenciou, čiže máme to dobre označené. A reálne tuto ani nebol ani nejaký veľký fake out, keďže táto štruktúra proste sedí. A keď si to pozrieme ešte z menšieho časového rámca, ak sa môžeme na to pozrieť, tu sme mohli vidieť zamietnutie týmto bikom, potom prišiel retest. Čiže reálne by sme vstupovali niekde na tejto úrovni a take profit by sme dávali niekde na tento support, čo bol tu predtým, čiže ho označím. Čiže ak vidíte niečo takéto, tak čo urobíte je vstupujte až po potvrdení reálne zamietnutie, čiže táto červená sviečka. Čiže vstupovali by ste niekde tu. Stop loss by ste už dali, keby sa trh chcel otočiť proti vám a reálne by prišiel pohyb a reálne ak by prišiel pohyb sem po tejto sviečke, tak to znamená, že táto štruktúra už neplatí a trh by išiel vyššie. Čiže stop loss by vás zachránil, ale čo sa reálne stalo? Čiže biela vstup, červená stop loss a take profit, ak ste konzervatívnejší, kľudne niekde nad supportom, ak ste si neúplne istí. A tento obchod dáme short position, čiže tu by sme vstupovali, stop loss by sme dávali sem a takisto teda take profit by sme mali niekde tu a to nám robí risk reward ratio 5,89, čo je krásny príklad obchodu. Takže otvorili sme si graf BTC, USDT na Binance a čo môžeme vidieť je, že trh je bearish, keďže ako som aj vysvetloval v grafe, tu sme mali high, lower high, nové low, lower high, nové low a tak ďalej. Momentálne tu momentálne sme v takejto zóne, kde to vyzerá ako keby, že prebieha akumulácia, ale na dennom grafe sme pod EMA 200, čo je táto oranžová čiara, čo znamená, že trh je bearish. Takže reálne, čo sa môže stať je, že cena bude jemne rásť, ale podľa mňa príde ďalší pohyb dole, keďže sme momentálne ten trend je viac bearish ako bullish, čo znamená, že cena by mala ísť nižšie. A keď sa na to pozrieme z bližšieho časového rámca, z toho denného, na dennom časovom rámci sa snažím sledovať prevažne EMA 200, čo je indikátor, ktorý dosť určuje, že či sme v bullish alebo bearish trende. Momentálne, ako aj tuto môžeme vidieť, ani sme sa sem nedostali, sme momentálne v bearish
trende a takisto momentálne Bitcoin sa nachádza na férovej týždennej aj mesačnej cene plus minus. Tuto je týždenná mesačná cena, čiže cena sa tam môže vrátiť, ale potom môže prísť opäť nejaká korekcia. Takže sa pozrieme na to z bližšieho časového rámca. Čo teda reálne očakám a čo by som sledoval teraz, je táto úroveň. Presne táto úroveň, kde prišli tie odrazy. Označím to červeným, aby to bolo chápané ako rezistencia, aby to aj vám to dalo väčší zmysel. Momentálne, čo ja očakávam reálne, a takisto to môže súvisieť s fakeoutom. Nemyslím si, že teraz pôjdeme hneď dole, že by sme mali ísť niekde na tento support, kde máme aj order block. Čo ja teraz očakávam, budem sledovať túto zónu. Takže zoberieme si tento tool, tieto šípky. Čo očakávam reálne je, že cena sa vráti, ale reálne príde aj break, prípadne príde ešte ďalší fakeout a jednoducho ľudia si budú myslieť, že ideme hore, keďže väčšina stop lossov sa už vymetie na tej rezistencii, čo som označil tým obdĺžnikom. A čo sa potom stane, že tuto príde otočka, tu sa vymetú stop lossy, likvidita a jednoducho pôjdeme nižšie. A niekde tuto by som bral take profit, samozrejme táto šipka nie je správna. Takže tuto na tejto úrovni by som bral niekde take profit. Čiže čo sa môže stať, čo očakávam, príde nárast, príde jednoducho test na rezistenciu, ako aj tu sa nám to dialo, príde break, ale reálne to bude fake out a cena sa opäť vráti. Keďže reálne z denného časového rámcu sme stále v bearish trende a potom ako načasovať vstup na menšom časovom rámci, kľudne 15 alebo 30 minútový graf, sledujte si túto úroveň, čo sa bude diať. Ak uvidíte break a ak začnete vidieť zamietnutie, ak uvidíte sviečka, ktorá sa bude zamietať ako je táto biela, tak nebojte sa vstúpiť do shortu, čiže vstup, stop loss a kľudne take profit na ďalší support. Ak ste konzervatívni, kľudne si môžete dať take profit sem. Ak si nie ste istí, tak kľudne môžete využiť takúto stratégiu, kde vstúpete na viacero vstupov. Čiže napríklad môžete vstúpiť tu, označím vám to bielým, môžete vstúpiť tu, kľudne si to môžete nafázovať na viacero vstupov, keď ste si neistí, kľudne môžete vstúpiť aj tu, a kľudne si nastavte vstup aj sem a stop loss a túto pozíciu, čo máte najbližšie k stop lossu, tak reálne stop loss by som dával až vyššie, ako som zmienoval v predošlom videu. Čiže kľudne tu by som dal posledný vstup a stop loss na tejto úrovni. Čiže môžete toto je len príklad, môžete to mať nafázované na viacero vstupov, ak ste si není istí, a každý ten vstup. Čiže tuto by som začal, ale reálne by som začal otvárať vstup až niekde, až tu by som nešiel prvý vstup na tejto úrovni. Druhý vstup, prípadne tretí vstup. Štvrtý vstup a piatý vstup už je na vás, ale prípadne ak chcete si naozaj ešte zlepšiť risk reward ratio a takisto minimalizovať riziko, tuto môžete otvoriť kľudne väčšiu size, keďže ten stop loss je veľmi blízko a od tejto pozície, čiže si musím nastaviť short position, máme nastavené, čiže od tejto pozície to máme risk reward ratio na tých, kde som napríklad sem, ak ste konzervatívni, tak máte to risk reward ratio 23:72 od tejto pozície. Takže ak ste si není istí, kľudne môžete otvárať viacero pozícií a každá pozícia má rovnaký stop loss a rovnaký take profit, ale otvárajte postupne väčšiu pozíciu, lebo čím ste bližšie k stop lossu, tak o tým menej peňazí prídete a o to máte jednoduchšie riadiť svoje riziko. Takže túto kľudne môžete dať väčšiu size, keďže o veľa peňazí neprídete, ale tá odmena, ak vám ten trade vyjde, tak tá odmena naozaj že bude stať za to. Takže toto sú také koncepty, ktoré ja využívam. Prípadne
robil som video aj o RSI a o Fibonacci a tak ďalej. Toto všetko môžete skombinovať a môžete si vytvoriť svoj vlastný tradingový setup, ktorý vám proste vyhovuje. Najčastejšie chyby, ktoré sa pravdepodobne pri tradingu dejú. Za prvé je ignorovanie trhovej štruktúry. Za druhé, naháňanie obchodov bez potvrdenia a likvidity. Za tretie, príliš skorý vstup alebo nútené setupy. Za štvrté, obchodovanie bez definovaného risku alebo jasných cieľov. Toto je najdôležitejšie. Vždycky majte jasné, kam dávate stop loss, prečo ho tam dávate a prečo dávate take profit tam, kde ho reálne dávate. Keď zvládneš tieto tri koncepty, väčšina začiatočníckych chýb automaticky zmizne. Profitabilné obchodovanie je o hľadaní dokonalého indikátora alebo nejakého magického setupu. Je to o pochopení štruktúry, likvidity a timingu a o ich konzistencii a exekúcii. Keď tieto veci zvládneš, prestaneš hľadať a začneš obchodovať ako profík. Ak sa chceš pridať do tradingovej komunity, pozývam ťa do môjho Telegramu, odkaz je v popise videa alebo naskenuj QR kód. Na záver daj like a odber, ak si tak ešte neurobil a nezabudni túto stratégiu aplikovať v praxi a napíš mi tvoje výsledky do komentára. To je všetko pre dnešné video, uvidíme sa na budúce.